Čo ťa sem privádza? Povedz len to, čo si mi povedal. Takže ja mám tých problémov viac. Asi najväčší problém je to, že mám pocit, že ako keby niekto sedel na chrbte, takú záťaž medzi lopatkami, najmä pri cvičení, nemám ten pohyb taký, ako by som chcel. A možno je to spojené aj s tým, že v noci potom mi trpne tá ruka. Keď si láňam a som v kľude, tak tá ruka začne trpnúť prava. A neviem ani spať kvôli tomu. Máš pocit, že to vyžaruje z tej chrbtice? Mám pocit, lebo stále mám taký pocit, aj keď si láňam, že niečo ma tam blokuje a ako keď som to potreboval uvoľniť. A neviem to uvoľniť ani stretchingom, ani naťahovaním, ani pri cvičení sa mi to neuvoľní nikdy. Už to mám tak asi pol roka. Robíš tréning aj s veľkou váhou? Áno, viac menej s veľkou váhou. Cvičím každý deň, striedam to aj s Aké kardio. najväčšie váhy dávaš? Tak na drepy 150, na leg press 300, tlaky 120, 130, mŕtvý ťah 160. Takže tie váhy sú už väčšie a potom sa to aj takto odzrkadlí na tých partiách. Niečo sa tam asi zablokovalo, stúhlo to a preto som došiel, aby sme to uvoľnili. Už si mal nejaký úraz predtým, alebo niečo vážne? Mal som kríže raz, akože aj som chodil na rehabilitácie, ale neuvoľnilo mi to. Trvalo to asi pol roka, kým sa to samo uvoľnilo a musel som nechať ťažšie cviky a potom sa to uvoľnilo. Takže ja si myslím, že aj to cvičenie tomu neprispieva, keď to človek preháňa, ale Operácie neboli žiadne? nie, alebo operácie takéto neboli niečo? žiadne. Ty už si bol tu na masáži u mňa? Áno. A bol si spokojný? Áno, bol som spokojný, to bolo asi 2 roky dozadu a vtedy som mal problémy s krčnou, časté migrény, mi to uvoľnilo, viac menej doteraz som mal pokoj, ale už aj to cítim, že možno zase by to chcelo nejak pouvoľňovať, takže došiel som na také kompletné vyšetrenie a zároveň, aby sme to nejak dali dokopy. Výborne, super. Keď to zatlačím, tam, tiež tam to cítim, áno. to je ono. Áno. Tu je to vychylené normálne do pravej strany. Sem. Bol som nebol ani na masáži, ani na klasickej. Otoč hlavu na mňa. Ešte. OK. A na druhú stranu otoč. Bolesť nejaká. Nie, ale už ma nechce pustiť. Uvoľníme. Bolesti nejaké. No, cítim ťahanie, áno. OK. Uvoľni. Predkloň sa. Výborne. Môžeš hore. Žiadne bolesti. Pri tom pohybe, pri predklone. No, áno. Cítim medzi Do lopatky, áno? do lopatky, áno. OK. Také ťahanie. Poď si zaláhnuť na brucho. Teraz právo poslednú. Už si u mňa raz bol, pred 2 rokmi. Áno. Tak prečo si neprišiel skôr? No. Skúšal som tú Králio, sakrálo, to mi tiež známy doporučil, že reku, že mu to pomohlo, že tiež má nejaké podobné problémy. Tak hovorím, vyskúšam aj takúto metódu.
Krásne na tebe vidno, ako tie svaly pracujú. To je ono. Výborne máš spevnenú krčnú chrbticu, aj driekovú. Príťahmi dozadu posilňujeme vlastne svaly medzi lopatkami. Skús prosím zmenu a daj lakte k telu. Tu vidíme, ako sa zapájajú už. Poď ešte k telu viacej. Pritlač lakte k telu. Tak, to je ono. Už sa zapájajú viacej spodná časť lopatiek, trošku delty a malinko latesemi. To je ono, super. A sprav tak, že keď poholíš, tak priťahni ramena, prsty k sebe, hanky k sebe, aby si natiahol tieto svaly. Tak, to je ono. A natiahni to. Kľudne skloň trošku hlavu. Výborne, a k sebe. Cítiš to? Nepreťahuj úplne dozadu. Čiže to natiahneš. Stačí. To je ono. Výborne, super. To je ono. Krásne sa natiahnu svaly medzi lopatkami a priťahneme. Dobre, stačí. Kľudne si môžeš spraviť, ja neviem, nejaké rozhýbanie, zohnúť sa. Ako sa cítiš? Už je to oveľa lepšie, už sa uvoľnil ten tlak. Tak dúfam, že dneska sa už konečne vyspím po dlhšej dobe. Skús sa nadýchnúť zhlboka. Už je to voľnejšie všetko. Výborne. Takže určite sa oplatilo prísť. Treba si aj preventívnejšie chodiť, nielen keď človek má problémy. No. Odporúčal by sa aj ďalším, no? Odporúčal by som aj ďalším určite prísť. Je to úľava, treba to zažiť a človek, ťažko sa to opisuje, ale treba skúsiť a človek uvidí sám na sebe. Výborne, super.